Áno, počúvam. Pros, prosím vás, je ten inzerát aktuálny? Ja som to našiel na jednej stránke. Teraz ste voľná? Hej. Áno? A vy ste, prosím vás, vy ste z Košíc? Áno. A prosím vás, ja, ako to povedať? Ja mám taký problém. Ja som panic, nevadilo by to? No, vidíte, presne to som vedel, že sa aj bude smiať. Viete, ja som nebol v škole taký obľúbený nikdy a po mne ako baby nešli a viete, ja by som si to chcel vyskúšať na takomto niečom. No, nesmiete sa mi, prosím vás. To nie je milé sa smiať, viete. A koľko máš rokov? No 25 mám, no. Koľko? 25 to je moc? Prvýkrát začínam. I viete, mňa učili, že netreba sa nikam ponáhľať, že pomalšie ďalej zajdeš. A ako ja som zatiaľ nikam nezašiel, tak by som teraz chcel do Košic zajsť. Prečo sa mi smejete? To vždycky to takto dopadlo, že sa mi všetci smiali. Prosím? No čo teda, dohodneme sa? A ja som sa chcel spýtať, že tuto tu máte napísané, že 50 eur za pol hodinu. A to mi ako vyplatíte? To vy mne platíte, nie? To na faktúru, alebo to dáte osobne, alebo ako to mám? Nechápem, ja som na tejto stránke ešte nikdy nebol. Ešte raz to povedz. Áno. My už sme si aj potýkali? Že koľko beriem na pol hodinku? Počkajte, však ale ja neviem, že či to vyberiete, alebo ja to beriem, teraz sme sa nerozumeli, však ja to tomu nerozumiem tejto stránke, ja som tu prvýkrát, viete, na tejto stránke a vždycky, každý chamoši mi hovorili, že navštív to, že tam ti pomôžu, že tam sú lieky na to a tak, že, a ja, viete, ja sa hanbím so ženami rozprávať, no, ja vždycky, keď začnem so ženou rozprávať do očí, tak ja začnem koktať, takto cez telefón mi to ide, inak som zhovorčivý, cez telefón mám dar reči, ale inak osobne som úplne lese, no. No, počúvaj ma sem. Áno, dobre, teraz som na to pripravený, no, poďme na to. No, budem ti týkať a nie vykať. Dobre, super, no. Keď chceš službu, Áno? tak na tej stránke si musíš pozrieť, že koľko tá osoba ponúka, za koľko a na aký čas. Aha, takže takto to funguje, aha. Ja ti to poviem, počúvaj ma. Áno, počúvam, no. Viac hodina je 80. Áno? No, takže ak chceš prísť, poviem si adresu a ty prídeš. A keď nie, tak sledujeme, o tom nemá nič viac. Dobre, takže takto ste mi to... Dobre, to je super, tak už tomu chápem. Dobre, no. Tak ja by som sa ozval, dobre? Tak ja idem do Košíc, ja kúsok od Košíc bývam. Pár kilometrov, tak ja prídem a ja vám zavolám, dobre? Keď budem už v Košiciach. Môžem sa ozvať? Áno, Vojka, ty môžeš. Dobre, veľmi zlatá ste. Dobre, tak ja vám budem volať. Ďakujem. Majte sa. Tá bola moc po piči. Ti jebe? Tá bola super, vidíš? Tá ešte aj pokecala. Takýchto ľudí mám rád, že nie sú hneď ofenzívni, vieš, že spravia si piču, že ja si s tým spravím piču a ona mi normálne odvraví nejakou pičovinou, to je jeba. Takýchto ľudí mám rád. Keby som vedel, ktorej by som mal zavolať, že bola takéto srandovná, tak tam volám furt. To mňa baví takto rozprávať s ľuďmi. Čo ti jebe? Ona ti bude volať? Kamoško, volala by mi, len keby som jej poslal fotku ciciny, vieš, inak mi nebude volať. Keby som jej poslal fotku ciciny, tak by mi volala isto, že kokot prídi, zaplatím ti ja, ale takto mi nebude volať. Haló? Ahoj, prosím ťa, dovolal som sa Nataši. Áno. No a teraz je ten inzerát aktuálny, teraz by sa dalo prísť? Vieš čo, teraz idem do kina. Do kina, a čo? Na aký film? Prosím? Že na aký film? Počkaj, lebo teraz sedím v kaviarni v Maxe, tak nejaký český film o 8:50 sa začína. No a zajtra by sme sa mohli dohodnúť? Áno, kedy? No, ja neviem však, tak, ja neviem, tak o 3:00 po obede, že by som, ja by som ešte dal vidieť. Môže byť. Len, Si v kúpeľni teraz? ja mám taký, prosím, ešte raz? Si v kúpeľni teraz? V kúpeľni? No? No, som v kúpeľni. Počujem to, prepáč. To jak to vieš? Je tu ozvená? Nie, len ja vždy to počujem, tak čo mám robiť? Aha. Počujem. To je jedno.
To je jedno, no ale ja mám taký jeden malý problémček. No, doslova malý problémček mám, no. Že ja zrovna nie som taký obnažený, vieš, že či by to vadilo, ja sa preto hanbím veľmi medzi ženami moc ako pohybovať a rozprávať sa s nimi. To nevadilo by to? Nie, fakt? A tu je napísané, že praktiky kúpel a to ja môžem aj z práce prísť za tebou, ty ma okúpeš? Áno. Zajtra zavolaj. Aha, takže zajtra mám zavolať. A nevadí, že som baník a že som dopotené prasa? Prosím? Ahoj, ty kurva. Že o koľkej teda? O tretej? O tretej? O tretej môžem zavolať? Fuck! To som už prehral, asi jej to došlo. Asi jej to došlo, že som dopotené prasa, že proste ona nechce oné. Asi jej to došlo, chat, že? Počúvaj, ona čo tam povedala? Že ona vidí hlasy, jak som to mal kurva pochopiť? Že či som v kúpeľni? A že som? A ona, že ja vidím. Koľko ja som Sibyle volal normálne, no choď do piči. Napísala mi Nataša. Čo ti jebe chat? Kurva, ona sa... Surprise, motherfucker. Ahoj Maťko, pekný večer, daj si a vychyluj. Kokot, ja som si normálne našiel frajerku, chat. Normálne som si potenciálnu frajerku našiel, však ona mi tu celý životopis napísala. Normálne celý životopis mi tu napísala. Čo to kurva, to je krásne. Vidíš? Ani nechceš a to je krása. Vždycky som túžil potom, aby sa na mňa ženy lepili a pozri sa. Aj chlpaté pleca. Ako chlapné. Našich drahých vodcov. Ježiš, to sme včera kúkali. Už čo je velo, to je ma... Už čo je velo, to je málo. Čo ti je? Kúzlo si pozrieme. A to by som balil babi. No, na to by som balil babi. Dobre to je. Ty koko, ale dobre to je fakt. Na to by som balil babi. Normálne do baru by som zobral tú mincu, aby som jej ukázal. Že keď zistíš, jak to robím, tak platíš ty. A keď nezistíš, tak platím ja. To by som jej dal, takto by som to dal na výber. Že slečna, tu mám mincu, presne toto by som sa opýtal, že tu mám mincu, keď zistíš, jak to robím, platíš ty a keď nezistíš, tak platím ja. Nemáš na výber, chápeš, musí ísť s tebou. Zas Asimov, ty kokot. Čo ti jebe? Takže takto, Jacob. Jacob, dík za mňa, pozriem to, sekundičku. Som už takto odjebal, Bajonet. Nice! Dúfam, že ho majú. Kurva, dúfam, že ho majú. Poď. Nie, to choď do piče. To musí prísť. Aha. Bajonet. Aha! Woo! Let's go! OK, Bajonet. Môže byť. 162. No, ešte za 40 si môžem čosi zobrať. Chlapci, toto by som mohol považovať za to, že som vyhral ja, vieš. Takže opatrne. Zvuk z PC nejde. Chlapci, kľud, to zase nemôžete takto lacno. Dobre, to môžem považovať za to, že... Vieš, že môže to byť... pre mňa, nejde. Neverím.